Zdravím tankisti, to je Maniax, vy sa pozeráte na T25 AT a my ideme si porozprávať o tomto tančiku a o troch víťazných znakoch, ktoré sa mi podarili na ňom najazdiť. V prvom rade sa budeme baviť o histórii tohto tanku, ktorej nie je mnoho, pretože o tomto tanku sa veľa nedočítate. On totiž to bol to len papierový projekt, ktorý bol potom americkou armádou aj ako bol zaujímavý, ale zavrhnutý kvôli charakteristikám, ktoré tento tank mal, je založený, alebo keď chceme sa rozprávať o tomto tanku, tak musíme sa baviť o tanku T-20. T-20 bol projekt, ktorý vznikol okamžite po začatí sériovej výroby M4 Sherman, teda bratia americky nezaháľali a hneď začali vyvíjať niečo nové. Ten projekt sa volal M4X a premenoval sa na T-20. No a keď už teda tí pozorní poslucháči alebo pozerači mojho kanála videli videjko na T-20, tak vedia, že T-20 projekt bol rozdelený na tri také podprojekty: T-20, T-22 a T-23. A oni sa vlastne, oni to boli rovnaké tanky, všetky potom neskôr viedli až k vývoju T-26 Pershing, ale alebo teda boli takými bázami, základom v ich vývoji, alebo teda Pershing bol položený na základok tohto vývoja. No a oni sa tieto tri projekty líšili v podstate prevodovým ústrojenstvom. Tam si testoval americkí vojaci si testovali, že akým spôsobom by ďalej mali vyvíjať tanky, čo pre nich bude výhodné a čo nie. No a T-20 mala prevodové ústrojenstvo, tam bol ten, ako sa to volá, momentový menič. Neviem, ako sa to správne vyslovuje, ale proste je to na základe tekutiny sa tam prenáša krúťací moment. No a T-22 tá mala klasickú 5 stupňovú prevodovku, tak ako mala M4 Sherman. No a T-23 mala elektrickú prevodovku. Teda nie prevodovku, celý pohon elektrický. No a potom vznikli rôzne variácie, tam sa dávali rôzne diela, rôzne odpruženia. Tam bolo použité to HVSS odpruženie, ktoré mal Sherman, čiže aj na tomto tanku ho to vidno, to sú tie v podstate spriahnuté dve kolieska, ktoré sú odpružené pružinkou a sú horizontálne umiestnené. No a používali sa tam samozrejme aj torzne tyče, to napríklad u T-20E3. V projekte vznikol ešte projekt T-21, čo bol vlastne ľahučký tank, ktorému samozrejme T-20 bola tam očesaná o armor, v podstate zľahčená a vytvorená T-21, ale preto, aby sa dosiahol naozaj ľahučký tank, no tá T-20 bola dosť mohutná, to bol veľký tank. No a na to, aby teda sa dosiahol nejaká tá požadovaná váha ľahkého tanku, bolo nutné dosť dať dole armor a už z toho vznikla takáto trošku fráška na tank, takže síce niektoré komponenty a tak ďalej boli použité v M24 Chaffy, ale tie v podstate to bolo zavrhnuté ako teda nevýhodný, ničomu nevediaci projekt. No a konečne sa dostávame aj k T-25, pretože oni potom samozrejme
Američania rozhodli, že ktorým smerom sa ďalej bude vyvíjať tank a vyvíjali potom T-26 z toho projektu T-23 alebo T-20 a samozrejme T-20 nikdy do masovej produkcie nešla. Ale ešte tam bola dokonca objednávka na M-27, čo bola taká so 76 mm delom a s torznými tyčami bola v podstate T-20 E3. Bol to tank porovnateľný s ruskou T-34, ale samozrejme nutne už zastarali v tom čase, kedy ho chceli objednať alebo vyrábať. Teda oni mu dali už označenie M27, teda, že M-ko znamenalo, že už je schopný do výroby, ale nakoniec sa z neho odkázali, dovyrábali sa Shermany a potom dovyvíjal sa oveľa, oveľa modernejší tank. No a jeden z projektov, ktorý vznikol, bol ešte T-25, a to je v podstate trošičku zväčšená T-23, ktorá má samozrejme elektrickú transmisiu a mohutné dielo 90 mm, ktoré vidíme teraz v práci alebo v akcii. No a v podstate mal to byť taký dosť mobilný a tank destroyer, ktorý by si poradil s King Tigrami a v podstate s nasledujúcou generáciou, alebo teda tou najsilnejšou generáciou tankov. No a vyzeral síce na papieri dobre ten celý ten projekt, ale naozaj americkým teda generálom sa nepáčilo, že sa tam používa vysoko neštandardný elektrický pohon a takisto ten pohyblivosť diela, teda jeho horizontálne a vertikálne úhly, hlavne teda horizontálne, boli veľmi slabé. Takže to bolo samozrejme kvôli umiestnení vo veži a tým obrovským dielom, ktoré tam bolo. Takže z tohoto diela alebo tohoto tanku sa odkázali. Oni mali samozrejme vtedy na výber vynikajúce pohyblivé tanky s dobrými dielami. To boli Hellcatiky, neskôr Jacksony a skutočne im nebolo treba nejaký taký tank destroyer riešiť. Čo sa týka hry, tak je to krásne pohyblivé TDčko, ktoré síce nie je treba hnať do nejakej priamej prestrelky s tankami, skôr je to nejaký snajper, ale pozíciu vie dosiahnuť veľmi rýchlo, pretože on v svojej maximálke jazdí 56 km rýchlosťou a čo je dôležité, aj naspäť ide 15-kou. No a deličko má prosím pekne 10 stupňov sklonenie, čo teda keď taký najzreteľnejší konkurent je Jagd Panzer a ten Panther a ten jednak je siluetu má vyššiu a jednak na to, aby vystrelil napríklad z takéto pozície, na ktorej stojím teraz, tak by sa musel v podstate viacej vysunúť a postaviť, pretože nemá takú krásnu depresiu diela, ako má AT-čko. Preto AT-čko ja mám osobne radšej, ako Jak Panther. Hoci majú diela porovnateľné s porovnateľným poškodením, tak AT-čko sa mi také viacej handy zdá byť, také použiteľnejšie. Penetrácia je nádherná, takmer 200 mm základným v základe 198 a s podkalibermi, ktoré už som teraz vystrelil 245, to sú skutočne na sedmičkové TDčko výborné parametre. Tam ešte treba, alebo by som rád povedal, ako dosiahli tú nízku siluetu. Ono v podstate toto bolo celým hopči, no vidíte, pravdu rozprávam. Takže toto bolo aj účelom dosiahnuť nízku siluetu tanku celého tohoto vývoja, pretože dobre viete, že Sherman bol tankom, ktorý
bol veľmi vysoký. A prečo bol takýto vysoký? Alebo teda aj jeho predchodca M3 Lee. Prečo boli takí vysokí? Pretože mali prevodové ústrojenstvo mali vpredu a vzadu mali motor. Teda cez celý tank musela ísť torzna tyč, ktorá to poháňala. Samozrejme, tam bol ešte šofér, ktorý ovládal všetky tieto veci. A teda riadenie tanku. A celé to ústrojenstvo bolo malo teda za následok to, že zdvihlo tá torzná tyč, ktorá bola položená v strede od nejakého približne pol metra, zdvíhala celý podvozok, pretože všetko, čo by ináč malo byť uložené na podlahe, muselo byť práve kvôli tejto torznej tyči a tomuto prevodovému ústrojenstvu zdvihnuté trošku viacej vyššie. No a to činilo potom samozrejme ten tank oveľa, oveľa vyšším. Ono sa to nezdá, ale a ešte potom Američania mali tú maniu v tom, aby pridávali tie vežičky gulometné, veliteľské, takže ešte viac to zdvihlo napríklad M3 Lee. Takže potom ten tank vyzeral ako taký malý vežiak. No a práve v T-20 projekte dali motor dozadu, ale aj prevodové ústrojenstvo dali dozadu. Nielen preto, aby teda počas boja nebolo to prevodové ústrojenstvo zasiahnuté, aby teda aj poškodený tank mohol odcúvať minimálne do bezpečia, ale aj aby teda tá torzná tyč nešla cez celý tank, je to komplikácia, ktorá jednak je tam treba viacej komponentov, viacej ložisk, viacej teda práce na to uchytenie toho celého, mazania a tak ďalej a tak ďalej. No a tak to máte všetko pohromade a keď príde k nejakému poškodeniu, otvoríte zadnú časť a vyberiete celé prevodovku, motor naraz a opravíte. Takže to je taká logická evolúcia, ku ktorej dospeli Američania, myslím, že je to vysokologické a sa to používa v moderných tankoch úplne štandardne. Takže takto. Preto T-25 AT je taká nizučka, preto, že má motor vzadu a samozrejme vpredu už je len voľná časť pre dielo a pracovnú teda pracovný priestor pre posádku. Dobre, ja musím povedať, že veľmi komfortne sa mi hral tento tank. Ja som išiel za tromi znakmi absolútne jednou komfortnou spanilou jazdou, pretože neviem, ľudia TDčka nehrajú nejak osobito ako vynikajúco na jednej strane a na druhej strane nevyužívajú nejaké tie dobré charakteristiky tohto tanku. Skutočne maskovacia schopnosť toho tanku je na úplne inej úrovni ako Jak Panther. To je... Ja som mal pocit niekedy, že až dvakrát lepšia. A dielo je prosto úžasné. Hej. To je... No ešte sa musím ospravedlniť, hej, ja som tam rozprával 90 mm diele, toto je 105, hej. To je 105, dielo, ktoré používa, to je T5E1, pokiaľ sa nemýlim, a to dielo používa aj napríklad deviatkové metko s zásobníkom. Tá 54E1, takže... mohutná 320 alfa, 108 penetrácia, 245 na podkalibu. Mne sa to hralo veľmi komfortne. Je tam zameranie 0,38, čo teda nie zameranie 1,7, bratia, ale 0,38 rozostrenie. A skutočne s týmito parametrami sa TIR 7-čkový tank alebo TD-čko hraje úplne komfortne, úžasne. On keď je v topovej komplektácii, tak má tú pohyblivosť, ktorá je skutočne
perfektná. Nevie bouncnúť veľa ten tank. Nižšie týry bez problému bouncne, to akože o tom žiadna. Ale ten pancier je taký, ako masku má obrovskú. Tu, keď trafí aj vyššie týry, keď trafia do masky, tak pekne bouncuje ten tančik. No ale tak spoliehaj sa na to, že ťa niekto bude lúbkať do tej masky. To je také, no, väčšinou tie strely pekne krájajú ten armor. V podstate treba to skôr hrať na šikovnosť ako na to, že nejaký armor využívate. No a samozrejme potom z boku a zozadu, tak to už nie je o čom rozprávať. Ten tank je proste, je proste papierový. No a hlavne strely zo zadu majú za následok, že veľmi rád potom horí ten tank. Jednou z dobrých vlastností toho tanku je, že má veľa veľa nábojov, že teda tých nábojov stále stačí na celú bitku, aj keď je to nejaká prochorovka, keď to strieľate niekde naslepo do kríkov, môžete toho vystrieľať strašne veľa. A také T-34, jak teraz som strieľal dole, pokiaľ nenabijú premium muníciu, no tak máte približne 90 mm spredu, ešte pod uhlami, to vám dáva nejakých 120, 130, neviem koľko milimetrov, 140 takého efektívneho armora. Krásne hečko som nabil, pretože my všetci dobre vieme, že náš horník je čo? Papieráčik. Takže dostal hečkom, zhorel jak fakľa. Prepáč mi to kamoš, to je taký, to, viete, ťažko povedať, že je to skill, no ako keď poviem, že je to skill, tak možno niekoho tu nahnevám, že povie, že som, že si namýšľam, alebo čo, ale vedomosti v živote vyhrávajú. Vedomosti vám v živote nieraz uľahčia prácu, MacGyver by vedel rozprávať, a v tomto prípade vyhrala vedomosť, pretože ja o tejto hre niečo viem. Ja viem, že ide na mňa náš horn, ja si nabijem hečko a hečko mu explodovalo vo vnútri tanku, kde má modulov hub a dej, kde paňáci všetci sedia pri sebe. Ja predpokladám, že minimálne dvoch paňacov som udal ako dole. Či by horel, či nehorel. Bolo by zaujímavé pozrieť si ten replay, že čo všetko hneď po zasahu dostal dole, čiže som ten tank dostatočne skriplil už len tým, že som ho hečkom zasiahol. Takže tieto veci nepodceňovať, o hre sa čo to treba učiť. A potom budete vedieť, že keď sa na vás zručí, dajme tomu pancer sedmička a vy v panike neviete, kde ho máte strieľať, už vycieľujete hore komandérskú vežičku, nevycieľujte. Rovno do dela, rovno do masky mu to strelte, pretože keď máte penetráciu 200+, tak do masky dela krásne tam prechádza penetrácia. Takže netreba mať paniku, treba mať vedomosti. Dobre, ideme ďalej. Posledné videjko je Ruinberg. Či taká, ak by som to povedal, taká mapka, no, pre ATčko nie je veľmi ako robená, ale čo už, no. Väčšinou sa tu nepodarí veľa nastrieľať, lebo vývojári predtým, tí, čo to pamätajú, tak to je, myslím, 5 rokov naspäť, tak tu nebol takýto relief, taký, vidíte, že v strede je kopček a tu na ten kopček nie je, predtým nebol, boli to rovné, takže dalo sa strieľať tých ľudí v meste. A ešte do toho mesta dali tie plotiky, cez ktoré vy nevidíte nepriateľský tank.
No a ja už o týchto plotíkov viem a vy už ste videli zo pár videí, kde som krásne... Vidíte, teraz ja viem, že ho trafím. Ja viem, že tu KV3 trafím, lebo tam je ten plotík. Ja ju nemusím vidieť. Ja len vidím, že tá značka nad KV3 lieta a ja to namierim pár centimetrov pod teda tú KV3. No ale to všetko sťažuje brutálnym spôsobom zameravanie pre TDčka a preto aj tí TDčkoví hráči to hrajú trošku slabšie, lebo oni pokiaľ nevidia ten červený reliefčok tanku, teda obrys tanku, tak nestrieľajú a pritom tam strely treba. Ono, keď si není istý, tak kľudne namier a zostrel. Tak vidíte, teraz som vedel, že mi ten tank T-34, že mi ide poza ten, ja to trošku spomalím, ja som vedel, že mi ide poza ten plotík a preto som tam strelil. Ono, poviem vám, že celkom som mal šťastie, lebo väčšinou je to tak 50-50, či trafíte alebo nie. Ale zase na to som jakú rýchlosť dal. Tak, ale väčšinou, nie že väčšinou, ale lepšie je streliť a dvakrát a iba raz toho trafiť, alebo sa aspoň pokúsiť, aspoň rozbijete ten plotík a na budúce už budete strieľať na, teda presne, na obrys tanku. Ako nestreliť vôbec a čakať na ďalšiu strelu, pretože nič tým nezískate. Nič takýmto spôsobom nezískate, že teda strelíte a teda nestrelíte a čakáte a toto. Aj tak vás nevedia zasvietiť, pokiaľ čupíte takto, jak ja v týchto krikoch. Takže... Ináč, pozrite sa, kde mierim, hej. Mierim do stredu tých krikov, hej. Čiže z hora, z dola krik. A ja viem, že tá cesta, ktorá je za tým krikom, je presne na hrane toho kriku. Podľa čoho to viem? Lebo miliónkrát sa mi tam objavili tanky a keď si čekujete s tým delom, keď chodíte s ním hore, dole, tak vidíte, kedy sa vám ten obrys objaví a kedy niečo. Takže to už je taká TDčková rutina, kde prosto viete, že tam podľa tých, už zameriavam podľa tých kríkov, nie podľa toho tanku. Ja už len vidím značku toho tanku. No prúser je, keď ten tank sa prevrne, vtedy tá značka je úplne iným smerom. Ale tak to, také šťastie nemám. Tak pekne mi tu ide, aha. TVPčko. No ale bohužiaľ som sa zasvietil. Ja viem, že dostanem ranu, ale nepriateľov už nie je veľa, všetci sú... No a tak toto bolo veľké také štestičko, že mi tam najel. On mi proste išiel presne tam, kde... On len tlačil dvojité V. Normálne by som utekal, išiel by som sa skryť, ale tu už, toto už bola jasná výhra, nás bolo oveľa viacej a... Trebalo si ešte nastrieľať nejaké to poškodenie. No ešte sa ženiem za T-34, čo je teda dosť nepríjemný a nebezpečný tank. Tu niekde je. Tu niekde. Tu je. Tak som mu ešte jednu dal. Aha, bouncel som. No ale to bola viacej chyba jeho ako... moja nejaká silná zásluha. Áno, natočil som tank, ale proste strelil ma do predku, keď ma strelil do boku, tak ma určite penetruje. No, a toto bola tretia hra. 4614, to je štestičko, to väčšinou na Erlenbergu toľko nenastrieľaš, to je už vôbec nie s TDčkom. A tam boli také dve, tri strely silno skúsenostné, ktoré skutočne ako, čiže to je asi taký 1000 damage, ktoré dávaš vtedy, keď už naozaj na TDčku trošku viacej hraješ. To medkári a títo na heavy tankoch, to proste
treba hrať na, na TDčkách, aby došiel do teba ten grif a aby tieto mapy alebo tie nuancy tých map ti boli jasné, zrejme, a potom nastrieľaš viacej poškodenia. No mierny minusik, ale tento tank veľmi, no bol by viacej, bol by 22 tisíc by bol, keby nie, že Battle Payments, ale tento tank veľmi do minusu nejde, lebo vo vlastnom týre to je prosto zabijak, to je ako tam ideš a strieľaš všetko. No a v... Nie je to až tak nutné používať APCR muníciu, aj keď sa dostaneš do 9. bitky, tak tam proste si vystrieľaš aj dušu. Ale tak celkovo tento tank do minusov nejde. Ako, hraje si, je to sedmička, je to TDčko s mocným dielom, opravy sú lacné a tak ďalej, čiže hlavne teda na premiovom akounte tento tank sa hraje úplne komfortne s APčkami. No a potom prišla jedna porážka, kde náš tým proste banda Lemmingov utekala jedným smerom a ja som strieľal, čo som mohol, ale už proste som mal nahraté toľko, že mi to preskočilo cez 95%, dostal som 3 znaky. V celku, tady sa divej kamo, 75% win rate. A ten tank som hral poväčšinou sám. Poväčšinou sám. To je TDčko, ktoré robí strašné nervy nepriateľom. No, klamal by som. Tak povedzme 50-50, že som to hral sám a s niekým. Lebo teraz som ho, síce keď už na 3 znaky som hral sám, ale prvých 50, 60, 70 bitiek, tuším, 76 bitiek som mal, keď som to začal hrať na 3 znaky. Tak to som hral, nejakým, myslím, že hlavne Mac Millis a spol. Takže, lebo to TDčko samozrejme som teraz kúpil druhýkrát. Takže až teraz, keď som to hral na 3 znaky, tak to bola solovečka väčšinou. Ten tank je bomba. On si svoje odstrieľa a ja ho síce v garáži nenechám, lebo mám už tam zilion tankov, ale absolútne nerobí hambu v garáži. Hej. To je tank, ktorý viete hrať jak metko, lebo je mimoriadne mobilný. Ale skôr, keď chcete mať 3000-ové poškodenia, tak skôr nie, skôr šetriť HPčka na to, keď už je naozaj zlé, aby ste vedeli na konci ten boj nejakým spôsobom vyhrať, prijať ešte nejaké to poškodenia, potom bauch, alfa 320 a ideš s víťazstvom a kolobanou do garáže. Dobre, takže toto bola malinko, nie veľmi bohatá, ale predsa len história tanku a aj tri značiky na ňom. Táto lajna TDčková bez veže je celkom zaujímavá, ale po ňom nasleduje potom T28, ktorá je bratu. To musíš hrať len s tým, že máš dobrý prístup do lekárni a nejaké utišujúce lieky, lebo to je strašný tank. A potom 95, ktorý už nie je až tak strašný, ale stále cieka, máš kilové závaže natlačené na klavese 2TV a ideš. No prosto tak, to sú také... Chce to človeka, ktorému sa takáto hrateľnosť páči a to ja nie som. To sú zlé dvere. Tu na sa páči niečo iné. Dobre, takže ja by som povedal, že keď niekto hraje túto vetvu, tak tu by som ostal. Skutočne, ako toto by som si nechal a už na E3 by som nešiel, lebo tam pre mňa nie je nič zaujímavé. Tak to je všetko z mojej strany, už keď som veľa, s vami bol Maniax, majte sa krásne, teším sa pri ďalších videách. Čau.